Takže nájsť lešenie je ťažšie, ako som si myslel, však sa pozrite, nikde v okolí nič, absolútne nič. Ok, máme tu takýto claim, že proste tam je budova Justičaku, tam idú ľudia, takže chvíľku si musíme počkať. Ok, všetko povedal. Odkľúčil. Som stavbár, idem toto opraviť. Ok, už mi sejfnúť. Bude ho aj s tými pokutmi. Zatiaľ nič. Žiadny problém. Takže dosť veľká halus. O, jaká krása. Dobre. Jaká krásna. Dúfam, že sa dostaneme aj na strechu.
Tam sú normálne, že ľudia. Takže ideme, že escape. Ideme, že escape. Taký pekný escape. Chcel by som to dať. Opa. Zvonkačka najradšej. Bohužiaľ není možnosť. Ale jaká sranda, som s robočmi na stavbe. Proste s robočmi na stavbe. S reflexnou vestou. Za rohom sú už nejakí ľudia. A som si myslel, že tu nikto není. Ideme sa spakovať. Ale reflexná vesta robí všetko. Ľudia, fakt. Keď chcete ísť climbing, reflexná vesta, idete. Nič, počkaj, kadeľ. Nevadí. Pohoda, ideme ďalej. Ideme ešte pozrieť nejaké lešenia na dneska. Nech proste máte čo pozerať. Mám chuť niekedy spraviť proste aj že 30 minút čistého lezenia. Najviac som zatiaľ spravil, že 18. Ale napíšte do komentárov, čo vás baví viacej, že či proste lešenia, alebo kominy, alebo urbex, alebo čo. No čo? Spadne to? Držíš ma? Ideme. Čo sme to boli? Toto tam úplne hore nás až po strechu. Wow. Ideme ďalej. Toto mi trvalo hodinu, kým som našiel takéto lešenie. Tak som zvedavý, no, že či už tuto ďalej do centra nájdem niečo lepšie.